Takže nachádzame sa na Námestove, na majstrovstvách Slovenska v kulturistike dorastencov. Pred kamerou máme, ako sa voláš? Roman Gora. Roman, koľko máš rokov? 17 rokov a som z Rimavskej Soboty. Popíš nám nejak svoj tréning, koľkokrát do týždňa trénuješ, aká bola dieta, ako dlho dietuješ? Dietujem momentálne 10 týždňov zhruba. Tréningy boli viac menej tak, že som trénoval 5 krát do týždňa a kardio som tam robil každý deň. Prvý deň som mal hrudník, brucho, kardio, potom tam bol chrbát, hamstringy, lýtka, neskôr boli ramena, brucho, potom bol biceps, triceps a ako posledné boli tie kardiové cviky, zadok a podobné veci, detaily. A čo napríklad škola, nejaké záujmy vo voľnom čase, či iba cvičenie? Vo voľnom čase nerobím nič iné, iba venujem sa plne tomuto športu a snažím sa. A aké sú tvoje vzory v kulturistike? Fú, tak vzorov mám strašne veľa, ale určite zo Slovenska tam patrí Števo Havlík, Marian Čambal, potom je tam aj mladý Milan Šádek z Čiech, Antoine Valant, je ich veľa. A aké sú tvoje pocity? Je to tvoja prvá súťaž, alebo už si ich absolvoval viac? Je to moja druhá súťaž. Minulý rok som absolvoval Kežmarskú Grand Prix, ktorá bola pod SSNKF v naturálnej kulturistike. Tam som vyhral prvé miesto v kategórii dorast. A teraz toto je moja druhá súťaž. Ďakujem za rozhovor.